Sú tu živé technológie a s nimi aj informácie o nevšedných veterných turbínach, o aplikáciách pre rodičov a o hre The Stanley Parable. Vítam vás pri sledovaní. Slnečnú energiu využívame aj v slovenských domácnostiach. Na to slúžia slnečné kolektory. Veternú energiu zatiaľ ešte nevyužívame. Veterné turbíny sú predsa len obrovské, drahé a hlučné. Francúzska spoločnosť New Wind by to ale rada zmenila. Pozeráte sa na veternú turbínu. Áno, pri veterných turbínach sme zvyknutí na iný vzhľad, no tento dizajn je inšpirovaný prírodou a pripomína stromy. Aby posilnila energetickú udržateľnosť v mestskom prostredí, prišla francúzska spoločnosť New Wind s tichými a elegantnými veternými stromami. Preto môžu byť umiestnené priamo v obytných oblastiach. Veterný strom je približne 10 metrov vysoký a 7 metrov široký. Vetvičky z kovu majú na sebe 63 plastových listov. Listy sú v skutočnosti miniturbíny, ktoré sa otáčajú už pri ľahkom vánku, čo je rýchlosť vetra 7 km za hodinu. Tým roztáčajú magnety a produkujú elektrickú energiu. Strom by mal produkovať dostatok energie pre 100 m štvorcových nízkoenergetických kancelárskych priestorov alebo 83% elektrickej spotreby francúzskej domácnosti. Stromy by sa tak mohli umiestňovať na školské pozemky, do záhrad vedľa domov či na strechy výškových budov. Veterná elektrárnička od New Windu by mala odolať búrkam a vydržať 25 rokov. Koľko rokov ste mali, keď ste mali svoj prvý telefón? Možno 30 rokov, možno 15. Dnes už aj deti v predškolskom veku majú v rukách smartfóny. A keď dieťa nastúpi do školy, telefón je nutnosť. Existuje množstvo aplikácií, ktoré vám pomôžu chrániť deti na internete. My si predstavíme tieto dve. Google vypustil aplikáciu Family Link, ktorá je pre deti a ich prvý smartfón či tablet. Pomocou aplikácie vytvoríte dieťaťu konto Google. To potom môžete ľahko kontrolovať z vlastného mobilu. Nastavíte hry a aplikácie, ktoré si deti môžu sťahovať. Sledujete presný čas, ktorý strávili pri zapnutom displeji. Dokonca môžete nastaviť limit času zapnutého displeja. Po ňom sa smartfón zablokuje. Smartfón však môžete zablokovať aj na konkrétne hodiny, napríklad v noci. V čase spracovania relácie aplikácia Family Link vyžadovala Android 7.0 alebo novší, a k dispozícii bola len v USA. Ďalšia aplikácia sa volá Net Nanny, v preklade internetová opatrovateľka. Na ovládanie sa zdá byť náročnejšia, ale je dostupná na iOS aj Android. Stiahnuť si ju môžete aj na Slovensku. Aj Net Nanny žiada, aby ste si vytvorili konto, v ktorom budete sledovať činnosť detí na zariadení. Nastaviť si môžete, aké druhy stránok a aplikácií chcete deťom zakázať. Podľa veku vašej ratolesti si môžete vybrať témy, ktoré chcete na internete filtrovať. Starším deťom môžete témy ako randenie povoliť, prípadne o ich návšteve dostávať upozornenia. Aplikácia profil stránky analyzuje a vyhodnocuje v reálnom čase, takže poskytuje vždy aktuálnu ochranu. Net Nanny získala už 5-krát ocenenia redaktorov časopisu PC Magazine a rôzne iné ocenenia. Nevýhodou proti Google Family Link je, že na internete sa už šíria návody, ako Net Nanny deaktivovať. Nuž, deti sú vynaliezavé. A teraz hra, ktorá si robí žarty zo seba, z hráčov a zo zaužívaných herných postupov. Počuli ste už o hre The Stanley Parable? Stanley je tzv. Kancelárska krysa. Sedí za počítačom a robí to, čo sa mu prikáže. Až zrazu jedného dňa pokyny prestanú prichádzať. Vy ste Stanley a usilujete sa zistiť, čo sa stalo. Prečo v celej firme nie je ani noha? Kam sa všetci podeli? Ďalšou podstatnou súčasťou hry je rozprávač. Rozprávačov hlas vás prevádza celým príbehom a to je dobré, pretože rozprávač je mimoriadne vtipný. Počas hrania vám dáva rady, čo máte robiť, ktoré dvere máte použiť, ktorým schodiskom sa vydať. Lenže vy ho môžete, ale nemusíte poslúchnuť. Objaviť tak môžete niekoľko desiatok rôznych koncov hry. Ak rozprávača nepočúvnete, určite to úrazene alebo ironicky okomentuje. Dokonca vám bude robiť napriek.
Okrem toho má výhrady k samotnej hre a rozhodne si ich nenechá len pre seba. Grafickú stránku by ste mohli vnímať negatívne, no pre samotnú hru to vôbec nie je podstatné. The Stanley Parable hodnotia hráči veľmi kladne v anglickom origináli, k dispozícii však je aj v českom jazyku. Co však nemohlo vědět, byla skutečnost, že klávesnice za stolem jeho nadřízeného skrývala děsivou pravdu, kterou před ním jeho šéf tajil. A zabezpečil ji neprolomitelným heslem 2, 8, 4, 5. Což Stanley samozřejmě ani netušil. Hrou Stanley Parable sa s vami lúčime, ale nie úplne. Čaká vás ďalšie vydanie, v ktorom si povieme o múdrych hodinkách pre nevidiacich, o aplikácii zo Slovenska s názvom Ruky a o hre Spy Party.